Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Ale čau, moja milá. Takže čau ti ešte ľudia, v tomto videu je to tu, dočkal som sa, došla mi PS5, ktorá mi mala dojsť až v polovici decembra, došla dnes, alebo včera, keď vidíte tento unboxing, je to tam, je to proste tu, nová generácia, táto PS5 bude so mnou nejakých 6-7 rokov, uvidíme, kedy bude PS6, takže teším sa, je to tu a už od 4.12. ľudia bude nová FIFA na nové konzoly, vtedy začíname kariéru, vtedy proste už ideme hneď víkendovku s novou grafikou, novým gameplayom. Teším sa. Takže poďme si to v tomto videu rovno nejako unboxnúť, otvoriť a možno aj poprvýkrát zapnúť. Nezobral som si nožnice. To by sa zišlo asi k unboxingu. Tiež, čo som ešte zabudol povedať, je, že mám diskovú verziu, čiže môžem do toho dávať CDčka, to je tá 500-eurová verzia a potom tá 400-eurová je tá digital version. Ja mám tú klasickú, tu s tým diskom, proste mechanikou. Zobral som si ju kvôli tomu, aby som tam mohol vlastne dávať napríklad staré hry ako FIFA 15, 16, 17, hej, čo mám ešte na CDčkach a aj GTAčko mám napríklad na CDčku. Takže hneď, čo nás víta ako prvé, čo mi vyšlo tuto z krabice, tak je ten nový DualSense ovládač. Na toto som sa najviac asi tešil na novú konzolu, takže tu máme PS4, PS5 je trošku väčší, má to trošku taký dizajn ako Xbox, alebo tvár teda. No a toto je poprvýkrát, čo si ho idem skúsiť chytiť do ruky, tak ukáž. OK, ako toto sa mi zdá viac pohodlné. Ako uvidíme po dlhších hodinách hrania, ale vieš čo, ako myslím si, že to bude zaujímavé. Myslím si, že to bude dosť nice a dizajnovo, topka. Proste vyzerá to hrozne futuristicky, veľmi sa mi to páči. Poďme na samotnú konzolu. Samozrejme nejaké tie návody musia byť. Potom klasický kábel rovnaký ako bol k PS4, proste na zapájanie do zastrčky. Potom tu máme USB-C káblik do ovladača, čiže nie micro USB, ale USB-C, čím sa nabíja. A ešte tu máme aj nejaké to HDMIčko k pripojeniu na monitor a máme tu tento tu stojan, takže týmto stojanom vlastne si to položíte tak, aby vám tam prúdil stále vzduch, aby to nebolo nejak zapchaté jednoducho tie ventilátory. A môžete si to vlastne dať buď na výšku alebo na šírku. Ja si to dám asi na šírku, neviem, jak mi to vojde do poličky. A už ide chalanisko. Už ide. Už ho tu máme poprvýkrát. Ľudia, je to tu, ty vole. Tak toto je akože celkom ťažký chalan. Celkom ťažký chalanisko. Ale čau. Cikoky. OK, no. Takže to bolo všetko, krabica, goodbye. No a my sa poďme pozrieť bližšie na toto. Takže takto to vlastne vyzerá spredu. OK, klasika, máme tam tento disk, máme tam nejaké to USBčko. Hej. No a vlastne vzadu ešte máme HDMI, Ethernet, proste klasické tie zapájania, čo by ste chceli vidieť. No a takto to vyzerá, tak je to akože dosť veľké, viete čo? Ja vám ukážem PS4, aby ste si to vedeli predstaviť. No nič, takže tu máme PS4, OK? No a to je asi tak, takto keď položím tú PS4, tak je asi o polovicu vyššia tá PS5, OK? A no, hej, proste aj hrubšia. Takže nejako takto, nemám vám to ako lepšie ukázať. Ja si ju asi položím takto, čiže takto bude u mňa vyzerať. No a PS4 bola u mňa položená takto, hej. Takto bola položená u mňa, takto vyzerá PS4 a PS5 vyzerá takto. Takže asi si viete robiť sami názor. No nič, ja to idem skúsiť vopchať do poličky. Okamžik pravdy, fakt som zvedavý. V prvom rade sa tam ale skúsime dať ten stojan. Takže, hej, takto máme pod tým ten stojan a idem to skúsiť položiť sem do poličky. Takže nejako som ju tam pomestil, je to zaujímavé, ale ako je to tam, hej, je to tam, bál som sa, že to tu vôbec nemám. Ako teoreticky by som si to mohol dať na výšku sen, možno to spravím, uvidím, ale dá sa to aj takto mať, hej, takže ideme ju poprvýkrát spustiť, už tu mám HDMIčko, lanko, všetko, toto mám to proste zapojené, už si nabíjam ovladač, hej, pekne nám tu svieti na oranžovo, veľmi sa mi to páči, no a pomeň na to, takže tam je niekde power button a je to tam. Je to tam asi, ideme či nie? Haló? Nejako sa aj nechce, ty vole. To čo je? Prečo to trika zapípalo? Vyskúšam dlhšie podržať? WTF, ty vole. Aha, prišiel som na čo bolo chyba. Ja som stláčal, aby sa otvorilo CDčko. No to je úplne vzadu to tlačítko, takže teraz. Prvýkrát sa zapína, ľudia. Už svieti nám modro, ty vole, to vyzerá hrozne futuristicky. Toto sa mi hrozne páči. Dobre, prepneme sa na HDMIčko. Toto vyzerá. A už sa nám zapína. Prvýkrát ju zapínam. Tuším, že tam je nejaká špeciálna animácia, keď ju prvýkrát zapneme, takže poďme sa pozrieť. No, to je ono, toto je ono. This is it, takže je to tu. Je to tu, ak sa neviem, tak toto už ide v 120 Hz. Sa mi zdá aspoň, že to je veľmi plynulé tie animácie. Vy to nevidíte, ale
Áno, no nič, sme tu, takže mám pripojiť najprv ovládač, OK. OK, a teraz máme stlačiť PlayStation button, takže šup a voilà, takže select your language, takže možno tam češtinu, alebo není to slovenčina, že? Takže stáme češtinu, I think. Jop, čeština bude ono. Upraviť oblasť zobrazení, OK. Pokud máte, dobre, nemám disky momentálne. OK, dáme si optimalizovať začítek. OK, toto súhlasíme všetko, to nás nezaujíma, no a pome. Dobre, musíme si najprv aktualizovať software, aby sme všetko mali tak, ako má byť. No a potom sa už ozvem, keď už budeme priamo v menu. No a som tu, kde budem nasledujúcich 6-7 rokov, vždycky keď zapnem PS-ko, takže šup, stlačíme PS button. A sme tu. Ježiš, čo zas? Aktualizuje sa zažitenie bezdratového ovladače? Počkaj, čo? Tu aj aktualizácie na tohto tu chalana budú? To neboli, nie? Pri PS4-ke ako keby updaty na ovladač. OK. Zaujímavé. No nič, takže posledný update, jednoducho, tuto mám zapnutú PS4-ku, hej, cez LAN kabel a tu mám PS5-ku, lebo si práve prenášam dáta z PS4 cez 5.5 cez internet, čiže sa mi prenesú proste hry, ktoré chcem, napríklad FIFA 21 a nemusíme potom sťahovať a tiež sa mi prenesú všetky dáta, proste čo som mal jednoducho na tých konzolách a všetky účty, hej, tuto môžeme vidieť, že sa mi to práve prenáša, ešte to bude robiť 3 hodiny, takže tuto nebudem už čakať 3 hodiny, aby som to stihol zostrihať a proste vydať pre vás. Takže to je asi tak všetko, čo ste potrebovali vidieť, videli ste konzolu, hej. Jedna vec, čo vás chcem sa opýtať je, čo myslíte? Bude lepšie, keď budem mať tú konzolu takto, hej, v políčke, proste na šírku v políčke, nebude mi to zabrať nejak extra miesto, trošku vytrča, ale tak ja aj tak sedím tuto za kompom, chápete, čiže nevadí mi to. Alebo si myslíte, že to bude možno lepšie kvôli ventilácii a tak ju položiť na výšku sem. Čo si myslíte, čo by ste spravili vy, kebyže to máte takto vyriešené? Že kde by ste ho dali, na šírku sem alebo na výšku? Dajte vedieť v komentároch. No nič, každopádne, ak sa vám video páčilo, zanechaj like. Ak si tu nový, zanechaj odber, zapíš notifikácie pre viac podobného FIFA 21 PS5 už kontentu. 4. december ľudia, vychádza nová FIFA na nové konzoly, nová grafika, nový gameplay, teším sa mega, hneď prvú víkendovku budem hrať na novej konzoli potom, čiže už len jedna posledná víkendovka mi zostáva na PS4, alebo teda budeme už hrať na PS5, ale bude to na PS4 verzii FIFA, chápete, na tej starej verzii. No a dneska možno už poprvýkrát dáme stream z PS5, maybe, ok, sledujte sociálne siete, Instagram, všetko tam dám vedieť, dobre? To bude odo mňa všetko na dnes, ja sa s vami lúčim a čaute. Thank you.